Takže my si dáme druhú časť ku Gčku. Verím, že sa vám prvé video páčilo a že ste pochopili viac vecí o tomto aute. Ja dúfam, že nemáme až tak veľa sledovateľov, aby sme ovplyvnili akcie značky Mercedes-Benz a že budete sa tešiť na naše druhé video a príspevok o tom, ako sme pokročili s týmto autom. Ja mám v ruke taký artefakt. Je to taký malý kúsok plechu a vlastne keby sa ste ho našli niekde na ceste alebo na chodníku, tak si poviete, že to musí pochádzať z druhej svetovej vojny minimálne, ale pravda je taká, že to pochádza z tohto 9 alebo 10 ročného auta, to už opakujem niekoľkýkrát, ale stále ma to neprestáva udivovať, že sa bavíme o 9-ročnom G-čku a toto je kus prahu, ktorý sme museli vyrezať, lebo to bol tak hnilý diel plechu, pod ktorým bola hrdza, ktorá by odtade stále, alebo ktorá by tam žila svoj život, takže to sme museli vyrezať a nahradíme to novým plechom. Ale je to taká ako jedna z najhorších častí, aby som zase nekrivdil, že to je úplne také zlé, ale fakt je, že ten plech samotný vyzerá katastrofálne. Takže to je jedna vec. No a my sme pokročili tak, že sme rozobrali, čo sa dalo na aute. Ošetrili sme všetky miesta, ktoré boli napadnuté hrdzou. Objednali sme nejaké diely nové na to, aby sme mohli nahradiť tesnenia a vlastne všetky tie otvory, kade sa tam voda dostávala a vďaka čomu tá hrdza sa mohla šíriť ďalej, tak tie tesnenia sme objednali nové, to všetko nahradíme, ale to až po nalakovaní, takže vlastne v tomto videu si môžete pozrieť, že v akom štádiu auto máme. My sme si povedali o tom v prvom videu, že vlastne o tej prestíži a o tom mene toho Gčka a jeden dobrý príspevok sme tam mali k tomu videu a tam bolo napísané, že je to vlastne auto, ktoré všetci chcú, ale nikto ho nepotrebuje. A to je strašne múdra veta a mne sa to veľmi páčilo a myslím si, že to je aj pravda. Takže my to auto, čo nikto nepotrebuje, budeme ďalej opravovať, aby mohlo ďalej slúžiť tomu človeku, ktorý ho nepotrebuje. Môžete sami vidieť, že vlastne fakt, jak som spomínal v prvom videu, tu není jeden jediný diel, ktorý by nebol napadnutý. To som teda hovoril ešte, keď som nevedel, že tu fakt nebude 20 cm2 bez korózií. No v tých spodných častiach v prvom rade. Takže toto všetko sme ošetrili, teraz tam necháme, nech si tam žijú tie všetky procesy odhrdzovania, ktoré sme tam naniesli a keď to všetko bude, tak sa potom pustíme do tých zvyšných plastových dielov, lebo tých komponentov tu máme tak veľa, že tým, že vlastne chceme robiť celulák, že nemôžeme na nič zabudnúť. Takže sa môžete pozrieť, ako vyzerá odstrojený gázik od Mercedesu. No a potom si dáme ďalšie video, v ktorom si povieme ďalšie postupy, ktoré plánujeme robiť alebo ktoré máme za sebou, aby ste videli celý ten proces. A bude aj video z kabíny a vlastne potom bude posledné video z toho, jak budeme auto skladať a ukážeme, jak to vyzerá. Aby ste mohli uznať, či sa nám to podarilo alebo nie. My sme pri tej demontáži našli ešte také zásahy tunerov miestnych a tým, že vlastne Čína už dokáže dostať do našej schránky čokoľvek, tak tam dokážete mať aj smerovku na Gčko, tak niekto si objednal, dá si poslať. Potom sú tu takéto bypassy všelijaké od amatérských elektrikárov. Takže vďaka tej demontáži toho auta sme prišli aj na veľa takýchto všelijakých vstupov do toho auta, ktoré vôbec nekorešpondujú s tou značkou a vôbec s môjim presvedčením o tom, jak by to malo vyzerať a hlavne nemusím hovoriť o tom, že sa bavíme o elektrike, takže to je veľmi dôležité, aby to bolo spravené tak, jak to má byť. Takže k tomu sa potom dostaneme pri tom skladaní toho auta. Takže to sú také prekvapenia, ktorým tuto musíme čeliť. A keď si pamätáte vianočné ozdoby od babky na stromčeku, tak tie mali zhruba podobné káble, takže toto si predstavte, že máte na tom prémiovom 200 000 aute, takže my to dáme do poriadku tak, aby to vyzeralo, že to robili nemecké ručičky a nie čínske malinké ručičky s malinkými káblami. To zase každý pochopí, vieš, jak malinkými káblami. Tu mám pri sebe pár krabíc alebo nejaké krabice s dielmi. A vy asi dobre viete, že pri takejto demontáži, a toto je jednoduché auto, sa nebavíme, že by to malo nejakých, neviem koľko riadiacich jednotiek a neviem akých čídiel, takže toto je ešte z tých primitívnejších aut. Takže pre nás je strašne dôležité, aby sme si tie diely dávali takto do krabici, ideálne keď z danej časti auta, alebo z daných dverí napríklad, alebo z jedna strana ľava alebo práva si to rozdelíte a dávate to na jednu kopu do jedného balenia a píšete si tam tie popisy, že čo tam vlastne v tých vreckách je. A to sú všetko také veci, ktoré zúročíte pri skladaní toho auta, lebo keď si toto neurobíte takto a všetko to dáte na jednu kopu, tak sa z toho jedna vec bláznite a nikdy to už nebude na tom mieste, kde to bolo predtým. Neverím tomu, že niekto má hardware na to, aby dokázal si pamätať, čo rozobral a kde to patrí.
To je jedna vec a druhá vec je, že my sme toto auto rozoberali viacerí, takže pre nás je nutnosť, aby sme sa takto poznačili. Takže vy, čo s autami robíte, viete, že to tak je. Niektorí, ktorí s autami robíte, aj viete, že to tak je a nerobíte to, tak odporúčam, aby ste to tak robili, lebo je fakt, že keď si spravíte takéto viazaničky, tak vám to spraví obrovskú radosť, keď to budete skladať.